Viete, ako to vyzerá, keď kláštor obsypú kvetinami? No, nevedeli sme to ani my, ale to, čo sme nakrútili v Rakúsku, stálo za to. Milovníci orchideí z celého sveta sa stretli v krásnom kláštore pri Viedni. A medzi nimi nechýbali ani pestovatelia zo Slovenska. Jeden z najväčších sviatkov orchideárov na Slovensku, ale aj v Rakúsku. Takýto nával návštevníkov sa vidí málo kde. Miestom činu je v tomto prípade miesto, kde sa údajne nebo stretáva so zemou. Mužský kláštor Klosterneuburg pri Viedni, kde po 9. krát vystavujú orchideje z celého sveta. Málo kto vie, že orchideí je asi 28 000 druhov. Mnohé z nich sú tak inšpiráciou pre šperkárov, maliarov či filatelistov. Prišli sme sa pozrieť, pretože ich sami doma pestujeme. Tí, čo prišli, si išli doslova oči vyočiť. Táto dáma ich priviezla priamo z Ekvadoru. To je napríklad cirtochylum, ktorý spraví aj 3-metrový výhon. Zarazila vás slovenčina nuž o Slovákov z Bernolákova, Šenkvíc, ale aj Hlohovca na výstave, kde majú exponáty aj Viedenské mestské záhrady, záhrada Schönbrunn či etnografické múzeum vo Viedni. Nie je núdza. Moja žena má strašne veľa orchideí, tak ma sem vylákala. Prvýkrát sme tu. Je to exotika. Asi najviac si už človek užije v kláštornej oranžerii, kde sú orchideje aj tie, čo rastú na stromoch naranžované do často bizarných kreácií. Ak sa vraj čo i len trochu vyznáte dopestovať, si ich dokážete údajne aj doma. Potrebujú dostatok svetla, vlhkosti a dostatočné prúdenie vzduchu. Veď čo môže byť krajšie ako takýto klenot v kvetináči? Viliam Šuška, televízia Joj.